Vianočná výzdoba, vianočná atmosféra, vianočné piesne a sála plná ľudí. V takomto duchu sa v utorok 13. decembra niesol vianočný koncert základnej umeleckej školy Ars Academy. Vianočný koncert umeleckej školy dvakrát stopli protipandemické opatrenia. Po trojročnej odmlke sa opätovne uskutočnil v sále MSKS. Vystúpenia žiakov a učiteľov Ars Academy vznikali 3 mesiace. Výsledok nácvikov stojí za to. Predvianočnú atmosféru si vychutnalo plné mestské kultúrne stredisko. Na pódiu sa v 26 vystúpeniach vystriedali žiaci a učitelia školy. V utorkový podvečer vystúpila na pódiu i exprimátorka Rudolfa Novotná. Z jej rúk si za dlhoročnú prácu prevzali ďakovný diplom manželia Valuchoví, ktorí stoja na čele školy. Aj, ďakujeme krásne. Ešte raz jeden potles naozaj pre Vánočancov. A v ich mene pani Rudke Novotné. Ďakujem. Zo súkromnej umeleckej školy vzýšlo už niekoľko úspešných generácií žiakov, ktorí svoj talent rozvíjajú v ďalšom svojom živote. Žiarivým príkladom je Nikola Kusendová, víťazka talentovej súťaže, ktorá s hrou na gitare začínala v Ars Academy.